Ďakujeme pekne, dámy a páni. Bez takto odovzdaného slova by som naozaj nevedel čo. Dámy a páni, Peťo Pavelka práve opustil Polsko. V tomto momente budeme pokračovať v programe, pretože ja pevne verím, že za tú dobu, kedy sme tu mali malé interview, sa vzadu chalani pripravili. Takže v tomto momente by som ich chcel pozvať sem na pódium. Nech sa páči. Neprichádzajú. Tak skúsim inak, nech sa páči. Áno. Nedarí sa mi, nevadí. Asi to je málo. Poďme všetci, povieme nech sa páči. Dobre, 3, 2, 1. Nech sa páči! To bolo slabé. Prepáčte, musím ich pozvať osobne. Budeme snažiť čo najlepšie vybrať toho jedného a potom aj tých dvoch, samozrejme, áno. Takže iba oni traja sa prihlásili, dúfajme, že sa im to podarí, lebo ak oni neprejdú, tak sme skončili. Takže, vážení priatelia, dovolte, aby ja som privítal všetkých troch. Áno, máme tu ešte bubeníka, pardon, lenže bubeník príde až za chvíľu. On sa pýta, mám ísť na javisko, nemám, my ho zavoláme. No, takže, nech sa páči, pán Kerecmanian. Pán Kerecmanian pochádza zo Žiliny, momentálne býva na Hajku. A je to neskonalý futbalista. Raz si sadol na loptu a z tej lopty sa stalo toto. Odtedy prešiel z klasického futbalu, zvaného soccer, k futbalu, kde najradšej lopta chodí každý deň iným smerom. Takže nech sa páči, privítam aj druhého, pán Rado Wagner, malý potlesk pre Rada, ďakujem veľmi pekne. Potom je tam Čuraj Marian. Ďakujem veľmi pekne. No a v neposlednom rade príde ešte asistentka Dagmar, ktorá bude dohľadať na priebeh celého tohto utkání po slovensky duelu. Takže, ja som bača veľmi starý, nedožijem do jary. nebudú ich kočky kúkať. No, idete ďalej. Do mojho košiary. Dobre, výborne, tak to môžete asistentka tak nám vysvetliť, akého baču budete hrať. Poďte, ja chcem od vás, aby ste hrali bezstarostného baču, ktorý už 2 roky nemá ovce, ale si to ani nevšimol, hej? Len pasie, je v kľude, nerozmýšľa nad tým, občas zakrmí, hej? A to je hotovo, hej? Je to flegmatický bača, ktorého vedia zo stoličky zdvihnúť iba turisti. Nech sa páči, choďte sa ubačiť, nech salaš. No a pán Marian. No už sa napajedil. No, ale to až keď prídu, zatiaľ? Asistentka tak vám vysvetliť, čo budete hrať. Pozrite sa, vy ste ten, lebo toto je bača, ktorý si iba užíva film, ale vy ste ten progresívny hip-hopper, ktorý príde trénovať do prírody, akurát to počuje ten bača. On hrozne až nemá muziku, ale potom si obľúbi a repuje vlastne s vami, no zatiaľ takto a potom inak. A do toho sa bude úplne zlovesne prizerať taký zákerný futbalista. To je príbeh tohto filmu. Postavíme si, je to film na jeden záber, vážení priatelia, postavíme si zákerného futbalistu tu. No, to je presne centrálne. A poprosím...
Všechno na patě. Jo. Že už nás plní neželaně. A co to rozhodně?